Príjemný pekný deň, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážená verejnosť, vážené médiá, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnom verejnom zastupiteľstve. Za médiá vítam teda aj zástupcov My naše Považie a takisto aj televízii Naše Považie, osobitne pána riaditeľa TV Považie Galoviča. Vítajte. Dovoľte predtým, ako si zvolíme orgány z dnešného zastupiteľstva, aby som odprezentoval dnešný program. Takže bod 1 otvorenie, bod 2 voľba návrhovej komisie, bod 3 určenie zapisovateľov a overovateľov zápisnice, bod 4 návrh a schválenie programu, bod 5 konanie vo veci ochrany verejného záujmu a zamedzenia rozporu záujmov voči poslancom mestského zastupiteľstva Ilava inžinierovi Vladimirovi Baginovi a magistrovi Milanovi Jašurkovi podľa ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov v platnom znení. Bod 6 ukončenie nájomnej zmluvy Anny Buriškovej a uzatvorenie nájomnej zmluvy trojizbovému bytu číslo 1 bodka 2B v bytovom dome na ulici Medňanskej súpisne číslo 894/14 pani Monike Párovskej, bod 7 rôzne, bod 8 diskusia, bod 9 záver. Dovoľte mi, aby som teda pristúpil najskôr k voľbe orgánov. Bod číslo 2, voľba návrhovej komisie. Návrhová komisia je navrhovaná v zložení pani poslankyňa Házová, pani poslankyňa Hujová, pán poslanec Batla. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za toto zloženie návrhovej komisie. Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, zaznamenajme. Bod číslo 3 je určenie zapisovateľov a overovateľov zápisnice. Najskôr zapisovateľ. Za zapisovateľa z dnešného verejného zastupiteľstva je navrhnutá pracovníčka mesta pani Helena Bezecná. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať. Kto je za schválenie tejto zapisovateľky? Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, zaznamenajme. Čo sa týka overovateľov zápisnice, za overovateľov zápisnice sú navrhnutí pani poslankyňa Gašparová, pán poslanec Ferech. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať. Kto je za tento návrh? Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, zaznamenajme. No, bod číslo 4, návrh a schválenie programu, ja som návrh odprezentoval, takže otváram k tomu debatu. Chce niekto zmeniť plánovaný program, doplniť? Ak nie, dávam hlasovať. Kto je za schválenie tohto programu? Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, zaznamenajme. Pristúpili by sme k bodu 5, vlastne to je bod, kvôli ktorému sa dnešné zastupiteľstvo zvolalo. Konanie vo veci ochrany verejného záujmu a zamedzenia rozporu záujmov voči poslancom a tak ďalej, už som to čítal, takže nebudem to opakovať, takže dal by som slovo, neviem, dovolte si predseda komisie, tu právnik mesta, všetci kompetentní, nech sa páči. Návrhu na rozhodnutie v tomto konaní, ktoré prezentujem. Každý poslanec mestského zastupiteľstva má návrh tohto rozhodnutia pred sebou. A iba skrátke poviem k tomu niečo bližšie, a to, že rozhodnutie obsahuje, koho sa týka, výrokovú časť, obsahuje rozhodnutie o výške pokuty a takisto odôvodnenie obsahuje poučenie o opravnom prostriedku a komu je doručené. Znamená, prosil by som predstavujúceho slode zastupiteľstva, aby utvoril diskusiu. Áno, ďakujem. Takže počuli ste, otváram diskusiu, pokiaľ sa chce niekto vyjadriť, som u toho bodu. Otváram diskusiu, nech sa páči. Ak by neboli nejaké vstupy, tak by som požiadal návrhovú komisiu.
práve na uznesenie, čiže v tom tej časti A prerokovalo, v časti C aj v časti D, áno, nech sa páči. To je všetko. Ešte v časti C. Ďakujem pekne, počuli ste odprezentované návrhy v uznesení v jednotlivých bodoch. Takže dávam hlasovať, kto je za schválenie týchto uznesení, hlasujeme. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Pokračovali by sme ďalším bodom 6. Ten sme zaradili viac menej mimoriadne vzhľadom na aktuálnosť a potrebu vyriešenia tejto veci a tohto problému, čiže bod číslo 6, ukončenie nájomnej zmluvy Anny Buriškovej a uzatvorenie nájomnej zmluvy k trojizbovému bytu číslo 1.2b v bytovom dome na ulici Medňanskej, súpisné číslo, už som to raz čítal na začiatku, takže dám slovo pani doktorka vám, alebo pani predsedkyni komisie, odôvodniť, nech sa páči, áno, áno. Takže na našej bytovej komisii sme prejednávali žiadosť nájomcov Zdenka Buriška a Anny Buriškovej o ukončenie nájomnej zmluvy, ktorej predmetom je nájom trojizbového bytu 1-2 nachádzajúceho sa v našom bytovom dome na ulici Medňanskej, súpisné číslo 894. Túto nájomnú zmluvu sme teda doporučili ukončiť a našli sme nového nájomcu, pani Moniku Párovskú, ktorej sme doporučili teda uzatvoriť nájomnú zmluvu na trojizbový byt číslo 1-2-2, nachádzajúceho sa v bytovom dome na ulici Medňanskej, súpisné číslo 894. Tú zmluvu uzatvoriť od 15.6. na dobu 1. do 5.6.2014. Tam som len chcel povedať, že v pripravenom uznesení máte iný dátum, teraz došlo ešte z nejakých dôvodov
ktoré sa môžu vysvetliť, tak bude to od 15.6., nie od 6.6. Ja to mám tiež od 6.6. ešte v návrhu na uznesenie. Ešte pani právnička by som dala. Áno, nech sa páči. Takže pred tým bolo návrhu uznesenia pôvodne do minuty dátum 6.6., ale vlastne po dohode s nájomcami sa tento dátum upravil na to 15.6. Dobre, ďakujem. Má niekto otázky, pripomienky? Nech sa páči. Som sa chcel spýtať primátora alebo prednosť, teda čo to znamená pre mesto, že sa ten jeden nájom ukončuje 31.5. a druhý sa začína až 15.6. Či to nie znamená nejaký výpadok na príjme? Ďakujem. Tak výpadok v podstate to není nejaké záležné. Určite aj predtým bolo skončenie nejakého nájmu bytu a vzniklo tam nejaké vákuum, ale v podstate energie sa míňali na tom byte, tak bude bol tých 15 dní prázdny a v podstate ten nájomca má čas sa na prípravu na presťahovanie. Ďakujem. Ešte nejaké otázky, pripomienky? Aby nebol... Máme tam rozpor. Správne to má byť 16. Takže prosím vás, opravte si, ja sa vám ospravedlňujem za tú chybu v časti a prerokovalu. Sú ešte nejaké otázky? Ďakujem, pani poslanky. Dobre, že ste si všimli. Sú nejaké otázky, pripomienky? Ak nie, poprosil by som návrhovú komisiu, aby formulovala návrh na uznesenie. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, počuli ste návrh prezentovaný, dávam hlasovať, kto je za schválenie týchto bodov, hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem veľmi pekne a novému nájomcovi, novým nájomcom gratulujem. A teda užívajte si to v spokojnosti. No, pokračovali by sme ďalej, bod číslo 7 rôzne. Vážené poslankyne, vážení poslanci, vzhľadom na to, že ma požiadal riaditeľ TV Považie, o možnosť príhovoru a vstupu, tak dovolil by som si vám navrhnúť, aby sme mu dali slovo. A takisto pán poslanec Zasilde, že Jozef Tomán, pani Žien Tomán, ma požiadal, že je tu občan zo Sihote, ktorý by takisto chcel, ja by som vás chcel požiadať, aby sme im dali na úvod slovo a potom by teda sme sa nejak posunuli ďalej. Takže ak súhlasíte, nebudem dávať o tom hlasovať. Myslím si, že toto bolo vždy dobrým zvykom a dobrou tradíciou, že vystupovali poslanci, vystupovali občania a myslím si, že nemáme problém dať slovo aj teda možno aj občanom z iných miest a určite teda takým, ktorých televízia tu pravidelne chodí a dáva prenosy z našich zastupiteľstiev. Takže môžem si to dovoliť, súhlasíte. Nech sa páči, pán riaditeľ. Takže ešte raz dobrý deň. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážené pani poslanci. Dlhšie som zvažoval akú formu zvoliť, reprezentácie, respektíve informácie, ktorú vám chcem dnes poskytnúť. Nakoniec rozhodol som sa, že nechcem riešiť nič cez print alebo len cez obrazov, ktoré by spôsobne medzi vás. Možno bude obširný, ale zhrniem to do nejakých pár vied. Pointov je, že vysielame u vás od roku 2006. Snažili sme sa vyhrávať všetko, čo bolo v našich silách. Do dnešného dňa vyšlo viacero ponúk z našej spoločnosti na mesto
Ilava za ponuku uzatvorenia nejakej hlbšej zmluvy, respektíve zmluvy o spolupráci, aby sme mohli aj naďalej prenašať takéto informácie o meste, o dianí a tak ďalej. Nakoľko však situácia ekonomická nie len u nás, ale aj na Slovensku celkovo je zložitejšia a mesto neprejavilo za tých 6 alebo 7 rokov záujem o spoluprácu s televíziou Považie, tak týmto dňom vám oznamujem takouto cestou, že bohužiaľ už tieto záznamy nebudeme prenášať rovnako, ako budeme robiť z tohoto regiónu len spravodajstvo, ale žiadne kultúry, žiadne šport, ako keď to bohužiaľ neekonomické. Iba som považoval za slušné vám túto informáciu poskytnúť priamo takto a neriešiť to niekedy nejakú formou titulkov, tak len toľko som chcel povedať. Ďakujem. Ja vám ďakujem veľmi pekne aj teda za tie roky spolupráce. Neviem, či tak sa k tomu niekto vyjadrí z poslancov. Ak nie, tak dovolil by som si dať slovo ešte občanovi zo Sivote, pánovi Starečkovi, nech sa páči. Prosím vás na mikrofón, zrozumiteľne. Na mikrofón, ja rozmávam tie práva. Dobre, tak ako chcete, nech sa páči, ja vám. Som chcel, že ešte to neboli nejako nechým prejednať tú diskusiu, aby nebola až tak posledný bod. Lebo vidíte, tí občania ani do Chorzovia sa nechodia. To kto mne toľko čaká, rozumiete ma, dve hodiny, keď tu vyrokujete a bude čakať, tak vy čo prejednáte a dáte tú diskusiu nejako skôr. Vy ťažne tá televízia už sa nechce chodí, už kto sa bude chodiť? Dôvody televízia udala nie sú, určite to nie je ten dôvod, že diskusia na konci. Pán Stareček, reagujem. Ja sa nebraním žiadnej forme a žiadnym zmenám. Ako naozaj sa nebraním. A prosím vás, kľud, na čo sa... Ja riešim ďaleko ako väčšie problémy a musím... A to ste primátor, na to ste primátor, veď ano, zase som bude hovoriť, vydržte. No dobre, zoberieme to do úvahy, je to na nás, je to na zastupiteľstve. Ako sa bude formulovať program, ja sa nebraním ničom. Ja či to tu už odmoderujem, spodom jedna diskusia, alebo naopak, alebo aj ako to bude vyzerať, či to bude mať logiku, to už je iná, ale ja sa tomu nebraním. Ja som, na toto som určite prístupný. Ďakujem vám, jak je to všetko? Nech sa páči. Vôbec občanov zaujíma také, či mu svieť neokáru, blokáru, či sa prosí a také rozhodne, lebo vy keď si začíte vyprávať paragraf 45 roku 75 hodín, to nikto tu nebude dve hodiny čakať. Tak sa na tým zamyslíte a skúste to nejako to premysleť, lebo povedz, na ostatné, čo mám diskusie, ja si držím, tak poviem. Tak už to povedzte, keď stojíte, tak povedz. No, povedať teda, že kvôli tomu hovorí a kvôli tomu procesu to hlavne prišiel, lebo asi ho ti býva, neskoro sa tam posilo, tráva popolená. A miesto prosenia detské jevisko sa mučovalo sa, necocilo, ale mučovalo sa. Tak, dobre. Tak prosím, ako sa takže, ak dovolíte, ja zareagujem. Treba si uvedomiť pár vecí. My máme určité kapacity technických služieb, prežili sme zimu, akú sme prežili, s tými negatívami, teda, že v katastrofálnom stave po celom Slovensku aj v Tilave boli komunikácie, cesty a áno, zvolili sme takú prioritu, že pokiaľ to počasie dovolím, do toho ešte vstupovali ďalej daždy a daždy, takže sa prerušovali práce, sme povedali, že primárne najdôležitejšie, pokiaľ máme financie, pokiaľ máme na to príslušný materiál, bude sa riešiť oprava komunikácií. Časť týchto oprav robili a robia aj technické služby mesta Ilava, áno. V rámci možnosti samozrejme sa zabezpečovala aj ďalšia údržba mesta, aj sa kosilo, nehovorím, že vždy a všetko. A môžem povedať len toľko, že sám som povedal riaditeľovi technických služieb, dal som pokyn. Pokiaľ by sa to kapacitne nestíhalo, tak naozaj najskôr treba robiť a dorobiť tie komunikácie a tie cesty. Kosí sa aj teraz, pokiaľ to počasie ako dovolí. A čo sa týka predstavám o kvalite kosenia, to už je naozaj špecifická otázka, ak chce sa k tomu vyjadriť pán riaditeľ technických služieb Kočkár, nech sa ako páči. Nie, ďakujem. Chcete? Nie. Dobre, ešte niečo? No, tak, tak. Dobre. Detské jednisko sa kľúčovalo a kruhy obiad sa kosí. Tam, kde nikto nechodí, to sa pokosilo no. A kde sa majú deti hrať, tak to sa kľúčovalo a to tam je ako hovorisko. Nie? A prečo sa k tomu nevyjadriť? Pán poslanec Tomáš, nech sa páči. Pán Stareček, prepáčte teda, ale my sme sa teda stretli pred týmto zastupiteľstvom, my ste ma požiadal teda, aby som tu požiadal kolegov poslancov, aby ste dostal skôr slovo, aby ste tu nesedeli teda dlho, no ale podľa toho, čo som ja počul od vás, vy ste tu chcel prezentovať nejakú petíciu, záujem skupiny občanov, ktorí majú tú zahradkárskú osadu a tu nepadlo ani slovo o tom, tak teraz ja neviem. To sme riešili tam, do tej teplej som to hovoril. Tak ste si to už vyriešili? No, dobre. Dobre.
Dobre. Tak hlási sa ďalší do diskusie, nech sa páči. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som chcel reagovať na vystúpenie pána riaditeľa. Ja si myslím, že Ilov ako okresné mesto by sa malo prezentovať v tejto televízii. Na margo toho chcem povedať, že poslanci, alebo aspoň nepamätám si, že by sme nejakú ponuku my dostali. Na prehodnotenie som prekvapený, že sa to teraz rieši pred nami. Ej, pokiaľ niekto rozhodol o tom, že, to, že sa zamietla tá ponuka, tak treba to riešiť tam, kto to zamietol. Ja som tú ponuku nevidel a pochopím, že ju videl niekto z poslancov. Ale teraz poviem svoj názor. Osobne si myslím, že to bude na škodu, pokiaľ takéto vysielanie zanikne. Je to okresné mesto, malo by sa nejakým spôsobom prezentovať svoje výsledky, či už v športe, alebo akýkoľvek dosiahne. Bude to na škodu. Ďakujem. Pán poslanec Čupak, nech sa páči. My by sme sa chceli tento, táto opačná strana tiež prikloniť názoru kolegu Jašonka poslanca. Takisto sme zrovna teraz tu predebatovali tento problém, že neboli sme teda s týmto problémom oslovení z mesta. Zvládom na túto informáciu pána riaditeľa televízie. Čiže nikto sa nás nepýtal na názor, nikto je na to zmenutie, nikto sa nás nepýtal. No. Súhlasíme s tou výpovedou teraz kolegu Jašonka. Ja na to zareagujem dobre, takže aby sa zase veci uviedli na pravú mieru a zase tu nevymýšľali nejaké nové kauzy. Chodili ponuky a prevažne bola snaha ešte v minulom volebnom období, áno. V poslaneckom zbore, ktorý vtedy bol a s ktorými som sa bavil, ja môžem spomenúť aj mená pani poslankyňa, myslím aj Bartošová, viacerí. Jednoducho nebola nejaká vtedy zhoda alebo to ísť do toho, ako do formy platenej služby, áno. My sme sa bavili potom niekoľkokrát aj s pánom riaditeľom osobne a tak ďalej, ale ja som tu ako nikdy nenašiel, ja som na silu na pilu netlačil. A druhá vec teda je aj taká, aby sme si všetci uvedomili, čo sa deje v spoločnosti a v posledných naozaj 3-4 rokov minimálne sme aj my robili a prispôsobovali sme sa tomu, aby teda naozaj sme tie náklady mesta, výdaje rozpočtov bežného kapitálového a tak ďalej držali v zdravej miere a vždy boli vybrané ako nejaké priority. Takže zase prosím vás, tu nezačínajte s nejakým vyviňovaním, že vám tuto nebolo niečo predložené a podobne. Tento problém sa ťahne z minulosti, ešte z minulého volebného obdobia. Vtedy boli aj písomné. Ja teraz neviem povedať, kedy prišla, lebo to bolo, tie žiadosti boli aj opakované. Možno písomne, možno dva, možno trikrát, neviem. Neviem, kedy bola posledná žiadosť, ale takáto je ako realita. A v podstate vie, že ešte v minulom volebnom období na to zastupiteľstvo ako prístupné ako nebolo. Aj na základe, aj dokonca aj písomných žiadostí, o ktorých sme sa vtedy ako bavili. A druhá vec, treba teda povedať aj to, pán riaditeľ, povedzte na rovinu už aj teraz, ja sa nebránim, však veď podajte opakovanú žiadosť a povedzte aj na rovinu teraz aj všetkým, asi čo to bude stať. A potom aj ja urýchlim niektoré veci aj od našich dlžníkov, aby nám platili ešte rýchlejšie, aby sme na to ako mali. Dobre, tak potom nikto zase nie je prekvapený mojim ako jednaním. Ďakujem. Bol by som aj rád, keby ste zhruba povedali rozsahu a čo by to stálo a nech sa páči, veď žiadosť ako televízia môže dať opakovať. Je ľahko byť ústretový, ani sa tomu nebráni, veď môžeme dokonca zmeniť rozpočet, vyhodiť niečo z rozpočtu a dať tam teda toto. Alebo ja hovorím, ja pritlačím na dlžníkov. Máme dlžníkov, veď viete, že sme tu riešili prvý kvartál, dospeli sme k nejakej dohode, tak bohužiaľ zmenili sa podmienky, zmením aj ja prístup. Nech sa páči. Pán primátor, aby som mohol teraz zareagovať, ďakujem za slovo ešte raz. Mojím cieľom som neprišlo a nebolo, aby som tu robil nejaké rozruchy na zastupiteľstve. Ja som chcel informovať jak poslancov, tak aj občanov, že takáto je skutkový stav. A moja posledná ponuka bola vo februári tohto roku. Riešil som to ešte aj s oddelením kultúry, s pánom Štencom a tak ďalej. Takže táto ponuka tu bola každoročne v januári, túto ponuku som posielal na mestský úrad. Či sa niekde stratila, ja nehovorím. Ja nehovorím, že som každý rok vás chcel otravovať. Viem, že si situácia je zložitá. Ale hovorím, takýto je stav dnes. Ak sa dnes rozhodneme, že nájdeme iný konsenzus a iné riešenie, tak poviem, ja som prístupný. Čo týka finančných záväzkov, respektive finančného obnosu, tak nie je to nič extra, je to na úrovni
priemerného alebo podpriemerného platu jedného človeka, takže hovoríme, my, koľko chceme od vás to sú do slova. Povedzte sumu a ročne, tak aby sme sa zase, viete. Mesačná položka, ktorá bola v poslednej ponuke, bola 150 eur. Čo hovoríme? Ale tá sa teda, ako o tej, z februára, ja to dám preveriť. A druhá vec teda, neviem, že či sa bavil len s pánom Štenislavom alebo kde, ale ja to dám preveriť. Vyššiu ponuku som vám ani v živote nedával. Táto ponuka vychádza z počtu obyvateľov. Vy máte zhruba 5,5 tisíc obyvateľov, my vždycky pri tej ponuke dávame zhruba 10 centov na obyvateľa mesiac. Takže inú ponuku sme asi nemohli ani dať. Ja som aj z toho minulého obdobia vedel o ponukách, ktoré rádovo boli teda intencia trošku iných, ale dobre, veď vyriešme to tak, že daj, ak teda, keď zdá sa, že tu je teda nejaká chuť sa tým zaoberať, podajte obratom novú žiadnu spoluprácu, vyšpecifikujte rozsah, cenu, slúbujem vám, že to dám do programu, nechcem teraz povedať najbližšieho zastupiteľstva, lebo to je 8, možno, že aj 18. Ak to príde zajtra, pozajtra, do konca týždňa, tak to predložíme. Ale ja hovorím, viete veľmi dobre, že rozpočet, ako to je, ja netvrdím, že sme na tom zle, áno, ale priority je to naozaj veľa. Tak by som navrhol teda, ak vám to stojí za to, dajte žiadosť, ja ju predložím na rokovanie komisie finančnej, porady poslancov a zastupiteľstva. Prepošľam vám tú ponuku, ktorá vám už vyšla. Ďakujem. A niekto ďalší, nech sa páči. Pán primátor, ja budem reagovať ešte na vaše vystúpenie. To, čo bolo v minulom volebnom období, čo oni zamietli, predsa nemôžeme dávať do jedného veca, že to platí aj pre toto volebné obdobie. Dobre? A ono v strede roka to dávať zase do rozpočtu je nie zase, ani tak zase moc vhodné. Čiže najlepšie riešenie to je pri tvorbe rozpočtu a pri schvaľovaní. Aby sme potom na úkor niečoho nemuseli dávať peniaze pre televíziu Považie. Čiže nie je to šťastné riešenie. Ak ste ma dobre počúvali, pán poslanec, ja som povedal, že môžu dať žiadosť a môže byť prerokovaná a rozhodovanie bude na vás. Vedia vám nebraní, aby ste povedali, že áno, ale až od 1.1. nasledujúceho roku, alebo ako. To vám v tom ako nebraní. Toto zastupiteľstvo bolo volané v prvom rade kvôli jednej veci, áno, vieme akej, a ďalšie máme ako 18. Tak ja som z mojej strany ako povedal všetko. Pán primátor. Dobre, veď sa bude doťahovať, keď tu bude nejaká žiadosť. To znamená, že ste rozhodol, že to nepôjde do návrhu rozpočtu, čiže zase niečo o nás bez nás, hoci je to teda... Ale ja si to vyprosím, to sú vyslovené hlúposti. Kedy som to rozhodol, v akom návrhu rozpočtu? Rozpočet sme kedy schvaľovali? Viete vôbec, kedy ste schvaľovali rozpočet v decembri minulého roka? Ja viem presne, kedy sme schvaľovali rozpočet. Tak ako ste vedeli, kedy máte podať majetkové priznanie? Nechcem tu vnášať túto atmosféru. Pán riaditeľ, vidíte, sú otvorené, podajte, ja to dám zastupiteľstvu, nech si to rieši a budem rád, keď teda sa to nejakým spôsobom vyrieši, a tak aj so zdrojmi, áno? Dobre, pán poslanec, sa páči. Ja by som tiež ešte navrhol pána riaditeľovi televízie, aby túto ponuku posílal nie v januári alebo februári, ale na konci roka, november, december, november, aby sme to vedeli zapracovať do rozpočtu, keď budeme, alebo ako sa rozhodneme, aby vedeli to zapracovať do rozpočtu na budúci rok. Dobre, ja by som túto časť už teda ukončil, my počuli sme sa. Má ešte niekto ďalší? Ak by nemal už nikto nejaký príspevok, tak ja by som pomaličky prikročil k tomu, aby sme ukončili toto zastupiteľstvo. Osobne som rád, že túto hanbu máme za sebou. Ale ja som o tom presvedčený a v tom, v každom zle treba vidieť aj dobro. Myslím si, že tento precedens bude slúžiť na to, aby tak, ako sa to od schválenia zákona v roku 2004 v tomto meste pod tento rok nikdy nestalo, tak sa to od budúceho roka nestane a znovu sa vrátime do nejakého normálu, tak, ako by to malo byť, plnenia si povinnosť ústavný. Ďakujem. Takže ja by som si teraz dovolil, ak už nie sú nejaké príspevky, aby sme teda dali som hlasovať za ukončenie diskusie. Dávam hlasovať, hlasujeme, kto je za.
Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Chcel by som vám všetkým, tak ako ste tu, ešte raz teda poďakovať za teda dnešnú účasť, aj keď určite by sme si ja určite vedel predstaviť dnešné popoludnie inak. Ale ešte raz vám všetkým zo srdca ďakujem a prajem všetko dobré a príjemný zbytok dňa. Majte sa, doby. Už máš stojan ako